Ahojte, v tomto videu sa ide viazať červenoritka. Začneme tým, že si na 12 háčik upevníme viazaciu niť. Nejak takto. Prvý tašný konček si odstrihneme. Presunieme sa až na miesto, kde sa háčik začína ohýbať. Niekde sem. Potom zo pár ovinov naspäť. Pri červenoritke je dôležitý červený zadoček, na ktorý použijeme červenú bavlnu. Ja mám tenčiu, čiže si ju ešte raz preložím, nech ju mám hrubšiu. Priviažem si ju, aby mi kúsok z nej trčal na tom zadočku. Nejak takto. Odstrihnem zhruba 0,5 cm. Môžem si ju kľudne vyčesať, aby mal ten správny tvar. Taktiež prebytočný konček, čo trčí na tejto strane, si odstrihnem. Ďalej použijeme buď lametku alebo drôtik. Ja používam radšej lametku. Takto si ju pripevním, aby mi trčala vzadu, zatiaľ som nič nerobím. Ďalej si zoberieme pávie pierko, takto 3 štety, alebo 2, podľa toho, aké máte hrubé. Takisto si to pripevníme, ako tú lametku. Šup. Odstrihneme prebytočný koniec na tejto strane. Tak. A komu sa to zle drží, môžete si to kľudne upnúť do štipca. Ja to mám radšej v rukách, pretože mám v nich väčší cit. A začnem omotávať proti smere bobine, čiže takto. Omotávam, až kým nenarazím na predok. Kde si to bobinou znovu zaistím. Odstrihnem prebytok. Ďalej si zoberiem lametku. Proti smere páva sa takisto presuniem na predok. Rovnomerne. Takisto si to zaistím. Odstrihnem prebytok. Ďalej budeme potrebovať pierko, najlepšie takéto oranžové z kohúta. Pierko si chytíme za špičku, smerom potiahneme dozadu, aby nám ostala takáto čiapočka. Za tú čiapočku si to prichytíme, zatiahneme dozadu, znovu prichytíme. Do štipca chytíme kostrnku. Takto. A točíme smerom dopredu. Celý čas ako točíme, začesávame ešte dozadu, aby mali ten správny tvar. Presne tak. Zachytíme, pustíme z toho štipca. Zase dozadu treba celý čas zaťahovať, aby to mal ten správny tvar. Robíme si väčšiu hlavičku. Tak, máme hotovú červenoritku, môžete si ju podľa seba ešte upraviť, vyčesať, tak aby sa vám páčila. Ďalej si musíme zaistiť koniec, čiže si takýmto uzlikovačom dvakrát prídem, chytím, dvakrát obmotám, navlečiem cez tú dierku na hlavičku mušky a zatiahnem. Ak nemáte takýto uzlikovač, môžete kľudne použiť pero. Odstrihnem nitku
Tak. Ďalej je už na vás, či použijete lak alebo nie. Ak hej, tak si môžete tu takto kvapnúť na hlavičku. Už iba stačí, kým zasne lak. Môžeme ju hneď otestovať v vode. Ak sa vám video páčilo a chcete viac takýchto návodov na mušky, nezabudnite dať like, dať odber a napíšte komentár, ako ich viažete vy.